Vítajte na druhom prejazde. Plán je takýto. Teraz pôjdeme z Lopeja do Brezna. V Brezne pôjdeme na Vagnár. Na Vernári je prerábka, frezovaná cesta, nebezpečná. Tak potiahneme z Brezna cez Vagnár, Čertovicu, do Kráľovej Lehoty. Tam sa napojíme na štátnu cestu 1/18 do Vybe, východnej Vážca, a v Poprade sa pripojíme na 66, tak aby sme sa vyhli semaforom a tomu rozrobenému úseku cesty na Vernári. Toto je rovnocená cesta a od Podbrezovej po Kráľovú Lehotu v podstate ideme po Liptovskej vetve rúcik z Tisíc. Takže takúto obchádzku. Chceme zastať v Poprade na slovnaftiackej pumpe. Ak chcete niekto jesť, sú tam bagety alebo hodogy. Aspoň orientačne, lebo keď teraz sa dohodneme a poviete, že 10 chceme, ja ich zavolám, aby sme sa tam nemuseli zdržiavať. V meste Poprade je pumpa. Chcete niekto tam hodog alebo bagety? Hej. Aby sme sa tam dlho nezdržiavali. Doslovne v Tátskej pumpy zídeme na obklad a pôjdeme normálne na 66 až do Tatranskej Avoriny. Vezieme insignie Európskej Rúcik 66, na ktorú by mala naviazať poľská časť. Čiže v Tatranskej Javoríne si potom spravíme spoločné foto a tam bude rozptýl. Čiže žiadne guľáša a takéto veci nezajistujeme. My chceme jazdu približovať vám jedinečnosti rúcich stysík. Miro, to je toto? To je všetko, no, zabezpečené. Máme teda regulovanie dopravy policiou, ale tu na po Liptovskú stranu to spraví na vytraja, čo sme označení. Takže dávajte pozor aj späť, ako keby vás náhodou sme potrebovali predbehnúť, aby ste nám to umožnili. Jazdite čipsovito. Kto sa teda rozhodne, že bude jazdiť pri krajnici, nech nechodí zľava doprava, nech jazdí pri krajnici. Kto sa rozhodne ísť pri stredovej čiare, nech ide pri stredovej čiare. Kolóny sa nepretiehajte, tak ako sa pohnete v kolóne aj zostanete. Ja mám ešte jednu prosbu. To je všetko. Mám jednu prosbu, cez obec dodržiavajme rýchlosť, aj kde je príkazová značka rýchlosti. Oni tými obcami už je to také, ale dodržujme bezpečnosť cestnej premávky, hlavne v obciach. Berme na zreteľ to, že je zvýšený počet usmrtených chodcov a cyklistov. Yeah.
Let your motor run in. Head out on the highway, looking for adventure. And whatever comes our way, yeah, gotta go make it happen. Take the world in a loving embrace. Fire all of your guns and pumps and explode into space. I like smoking lightning, heavy metal thunder, racing with the wind.